spolu s našimi kolegami z obvodu sme urobili 24-hodinový pretek v love na feeder. V podstate je to prvý historický pretek v Košiciach. Zúčastnilo sa ho 15 družstiev, súťažilo sa formou dvojíc. A momentálne musíme povedať, že nás milo ten rybníček prekvapil, pretože je tu obrovské množstvo rýb. No a poďme na bedňu. Čiže tretie miesto. Maťo Ninšák a Dalibor Amri. Hey. 72 210. Konečne. Janko Slášťan, Maťo Ungvári. Gratulujem. Na prvom mieste s váhou 155 125 gramov, to znamená 155 kg, sa umiestnila dvojica Peťo Ricišon a Peťo Beniš. Tesne vedľa. Tesne vedľa. Gratulujem, krásny pretek. Ďakujeme krásne. Nech sa páči. Fajko, boli to krásne preteky. Veľmi sme spokojní. Gratulujeme. Bolo to tesné. Krásne preteky. To isto. Aj my tak tesne. Krásne. A stále ako je zvykom. Myslíme si, že ten pretek bol veľmi, veľmi pekný, dobre zorganizovaný. Chlapci sú spokojní, odchádzame opálení, ale aj pekne vyumývaní. Čo sa chytalo? Chytal sa najviac kapor, ten išiel ako perfektne. Najväčšia ryba mala 6,90 kg. Bola to najväčšia ryba preteku. Pochytali sa krásne pleskáče, najväčší mal 1,90 kg. Chytali sa karasy, ale hovorím, prevahou bol ten kaprík. Ten išiel skutočne veľmi, veľmi pekne. My sa budeme snažiť ten pretek zorganizovať aj v budúcom roku s tým, že vzhľadom na podmienky, ktoré tu sú a rozľahlosť miesta tu vychádza, takže to bude zase pretek dvojíc. Okolo tých 15-16 družstiev sem dokážeme dať, takže my sme spokojní. Pretek dopadol dobre, ľudia sú spokojní, my sme spokojní, takže no, chvála Bohu, že nám to tak vyšlo. Mišku, cena utekie, tvoja vidí. Ja sa toho nezbavím. Ale že vraj, Fungelnova. Počúva, a vypol si farbu sám. Podľa mňa to vymiešaš. A budete dať 10 litrov palenky do hry. Áno, nalej tam šampánske, zapijeme to. Až zajtra, ak to použije. Môžeš vymiešať, nebudú bublinky.